Ježiš, teraz ženy majú proste väčšie uchopenie. Neviem, čo to je. Ako ja na rukách napríklad. No sa s tou nemáš žiadne chlopy na rukách. A ja mám ty kokos gorily ruky. Nechápam. Ja nechaj tak to robí. To teda ako to bude strašiť celý čas. Ale tak asi bolo 40 minút to trvalo. Ja sa tak bojím, baby, ako sa nám to rozberať. Tak by som vešiel ešte na ring. Nič nepadlo, ne? To so nice, I love it. Dobre to ale ne? Taká flaška. Oh damn, that's so good. To tým, že sme nevedeli, čo to je, tak to bolo so nice. Tam ten krok. Ja som myslel, že pôjdeme dlho padať a zrazu sme boli zase. Yeah, it was fun. Teší nás opäť? To asi nie je. Peťka. Yeah, fun. Ja som stále klepu nohy. Lebo ja som jednou držala moju kabelku. Ja mne sa zdalo, že mi vypadnú. Mne sa zdalo, že... Aj keď sme boli tam vnútri. Ja, no dobre. Dobre, ja som spokojná. A ešte o 30.